Ahojte milí priatelia, takže opustili sme Hua Hin, pristali sme v Bangkoku, práve sme sa ubytovali a ak by som mal hodnotiť opäť Hua Hin, tak rozhodne lepšie a predvídateľnejšie počasie. Každopádne chcel by som sa s vami podeliť a možno aj pre tých ľudí, ktorí sú na vozíku, že naozaj ten Hua Hin je mesto, ktoré je o mnoho lepšie prispôsobené pre ľudí na invalidnom vozíku. Takže počasie tam bolo o mnoho lepšie, predvídateľnejšie, celé mesto je o mnoho viac prispôsobené a naozaj bolo fajnovo, teplo, niekedy až moc by som povedal. Tie teploty večer boli na úrovni 27 stupňov. Priznám sa, ja mám veľmi rád teplo, aj slnko, ale to už bolo niekedy veľmi aj na mňa. Áno, priznám sa, musel som sa ochladzovať vodou, museli ma občas aj zahnúť dozadu, aby som rozdýchal. Takže priatelia, Hua Hin určite pecka. Nasledujúce 2 dni strávime v Bangkoku. Rád by som si išiel pozrieť nejaký vychýrený Sky Rooftop bar alebo reštauráciu, teda s krásnym výhľadom. Uvidíme, čo to dá. Určite vám prinesiem nejaké videá, možno nejaké fotky. A čo sa týka článkov, som veľmi vďačný za tie reakcie. Za chvíľku uverejním prvý článok. Určite sa máte na čo tešiť. Je už takmer hotový, verím, že pomôže mnohým z vás. Priatelia, za ten krátky čas, čo som bol v meste Hua Hin, vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste šírili tieto informácie, že ste ich zdieľali, lajkovali. A to hlavne preto, že za tak krátku dobu sa ozvali 2 chalani. Zhodou okolností majú taktiež zdravotný handicap. A my už sme sa dohodli na ďalšej spolupráci. Každopádne teraz na to nie je veľmi veľa času, takže až sa vrátim domov na Slovensko, začnem s týmito borcami spolupracovať a verím, že prinesiem ďalšie hodnotné informácie, ktoré môžu pomôcť nie len im a nie len ľuďom teda s handicapom, ale naopak aj zdravým. Čo sa týka NLP príbehov, som vám veľmi vďačný za každú vašu reakciu a keďže vás mám veľmi rád, rozhodol som sa, že uverejním všetky 3 príbehy. Priatelia, priznám sa, už sa aj teším domov, najmä teda na prácu, ktorá ma čaká a verím, že vás ňou poteším, nakoľko mám rozbehnutých niekoľko projektov, ktoré verím, že v dohľadnej dobe dotiahnem do úspešného konca. Držte mi palce, ešte raz pekne ďakujem za vašu priazeň, za každú jednu reakciu, za každé zdieľanie. Aj na základe toho sa práve o týchto rôznych NLP technikách, stratégiách dozvedeli ďalší ľudia, ktorých to zaujíma a ktorým to naozaj výrazne môže pomôcť. Aj v mene ich vám veľmi pekne ďakujem. A čo sa týka informácií ohľadom novej stránky, podarilo sa mi dohodnúť s jednou slečnou, že upraví tú stránku minimálne tak, aby bola trošku modernejšia a ľahšie čitateľná a ešte možno viac priateľná pre užívateľov, takže verím, že čoskoro sa budete môcť pozrieť na novú stránku a verím, že sa vám bude páčiť. Ako máte možnosť počuť, tak nad nami lietajú lietadlá a doplnil by som ešte informáciu ku web stránke. Kto ju ešte nevidel, odporúčam, choďte na moju stránku, ktorej link môžete nájsť v popise a pre tých z vás, ktorí sa zaregistrujú, samozrejme NLP príbehy budú prichádzať prednostne ako prvým. Verím, že sa máte na čo tešiť, ja sa teda teším a krásny večer z Bangkoku. Ahojte.